Práve sa začala cena Slovenského národného múzea, rovina 3. kategórie na 1200 metrov, handicap pre trojročné a staršie kone o 64 000 slovenských korún s 11 aktérmi. Trošku tam zaostala Ramona, takisto aj Prospekt vzadu. Naopak dopredu vypalila Helenix spoločne s Marmonom. Na 3. pozícii máme v tejto chvíli Sarniu, ďalej je tam Narom. Ramona sa posunula už, vpredu je aj Darling Horse, ďalej potom Prospekt a favorizovaný Alain vzadu a na chvoste Polalord. Takáto je situácia na začiatku záverečného oblúka. Ešte tam máme Speed Forever, ktorý stráca výrazne a už nezasiahne do boja o umiestnenie. Zvyšná desiatka relatívne v kontakte. Kone točia do finále záverečných 400 metrov. V čele stále Helenix, Marmon na 2. pozícii, Sarnia 3. Teraz tam prichádza Narom zvonka, takisto aj Prospekt, ktorý má dobrý záver. Alain sa snaží ešte na dištancii prísť. Stále je to však pomerne prekvapivo Helenix a za ňou od bariéry prenasledovatelia. Je tam aj Alain krásnym záverom a zvonka Narom. Helenix, Alain a Narom, ďalej potom Sarnia, Marmon, Prospekt, Ramona,